Môžeme chvíľu. Alternatívu, ako som vám predstavila pred chvíľou, sme vlastne riešili v podstate v súlade s predstavami navrhovaného centra, ktoré sa plánovalo osadiť do priestoru parku. V tejto alternatíve je práve varianta, že by sa neosadilo do parku, pretože to sa preferujeme skôr teda túto druhú variantu, pretože priestor parku je v tejto alternatíve poňatý ako kultúrno-spoločenská zóna, ktorej dominuje divadlo, potom múzeum, výstavná sieň, koncertný dom a vybavenosť. A vlastne takou zvláštnosťou alebo takou spomienkou na roky minulé sú voľné plochy, voľné kaskady, ktoré sú trasované presne v pôvodnom koryte od pôvodnej trase rieky Hron. Starší si to určite pamätajú. Takže vlastne to sú taký vložený motív tých voľných plôch, ktoré majú aj nejakú tú myšlienku na minulosť a kontinuitu. Priestor parku je takisto architektonicky poňatý a je vlastne súdobne vložené okrem tých spomínaných voľných plôch zeleň a patričné chodníky. Z-centrum je v tejto alternatíve osadené do priestoru dopravného ihriska, čo sa nám javí ako šťastnejšie riešenie vzhľadom na nároky, ktoré takýto športovo-rekreačný areál bude mať. A taktiež vlastne to dopravné napojenie je podmienené vybudovaním kruhového objazdu, pretože inak sa vlastne do týchto riešených plôch dostať nedá. V ostatných detailoch ešte spomeniem to prepojenie Hornej ulice a Robotníckej ulice, ktoré je tu riešené veľkorysejšie, to znamená, že je riešené po povrchu, ale vlastne predpokladalo by to určité úpravy v tom území a tiež je tam navrhnutá aj parking garáž. Objemné bloky sú tu riešené na kompaktnejšie dostavby a priestor námestia Slobody je tu riešený oproti tej alternatíve A s väčším podielom zelene a takisto na triede sú na postupom vkladané nízkopodlažné objekty vybavenosti. Celú túto os širokú, ktorá je v Bystrici založená, sme sa snažili ctiť a ponechať ju ako priehľad a tie všetky aktivity, ktoré sú do nej vkladané, sú vlastne nízkopodlažné plus vodné plochy plus zeleň a samozrejme ešte prepojenia. V obidvoch alternatívach je aj rátame aj s cyklotrasami, ktoré sú už aj vlastne konzultované aj s predstaviteľmi riešenia cyklotras s radou občanov a odborníkov. Toto teraz, čo vidíte, tak to je vlastne toto je dopravný výkres, takže vlastne vidíte, že vzhľadom na tie kapacity, ktoré by toto územie muselo poňať, tak sú vložené všade, kde sa to dá, parking garáže, alebo podzemné, ktorých je väčšina, alebo nadzemné. Taktiež sme sa snažili riešiť aj vnútrobloky existujúcich bytových blokov na ulici 29. augusta, pretože sme si to pozerali a vlastne tam tie autá parkujú úplne neorganizovane, takže ak by ľudia mali záujem, tí, ktorí tam bývajú, tak vlastne majú možnosť, mali by možnosť riešiť podzemný parking aj v týchto vnútroblokoch a to takým spôsobom, že sú polozapustené do zeme a vlastne polpodlaží sú vysunuté nad úroveň terénu a so zazelenené strechami a ihriskami detskými. Myslím, že to som asi povedala všetko. Ak sa náhodou niečo vyskytne, alebo sa niečo zaujalo, tak sa potom pozriem.